answered. Ja som zašúchol. Ale to iba na tom vlade, jak som toto išiel. Čo? Hej? Treba viac na som bovať, budeš veď. Ešte jednu alebo... Vieš, ale to, toto vyzerá byť toto. Že není ani poriadne zasnežené. Hore je to také. Dáme ešte jednu jazdu a potom si dáš pivo.